Túžil som zažiť niečo výnimočné. Preto moje kroky viedli do Bolívie v Južnej Amerike. Prežiť noc v džungli pod holým nebom je zážitok na celý život. O tom predsa snívaš. Pôjdeme po šariami. Ideme doľava! Padlujte! Keď ich výprava stroskotá, ocitne sa sám Yoshi! Uprostred džungle. Opustený. Ohrozený. Stačí pokračovať ďalej. A na pokraji šialenstva. Daniel Radcliffe. V akčnom thrilleri Stratený v džungli. V sobotu o 22:25 na Markíze.